Prečo nechcem naberať nadhodnotené nehnuteľnosti? Zákazník, ktorému som ani po 10 mesiacoch nepredal byt, som mnou ukončil spoluprácu. Poviete si, takéto veci sa stávajú. A áno, stávajú. Ale keď sa nad tým zamyslím, prečo sa to stalo, tak mi z toho jednoznačne vychádza, že som spravil chybu. A to hneď na začiatku pri nábore. Majiteľ oslovil priamo mňa, čo ma potešilo, ale ovplyvnilo to moje rozhodovanie. Od začiatku som totiž vedel, že cena je prehnane vysoká. Majiteľ má veľké očakávania a mne sa nepodarilo mu vysvetliť, aký to bude mať dôsledok. Aby som bol konkrétny pre lepšie pochopenie, išlo o trojizbový byt v Strážskom pôvodnom stave po rodičoch a začínali sme v apríli 2023 s cenou 75 600 eur vrátane provízie. Pár týždňov predtým som predal trojizbový byt v Strážskom za 76 000, ale bol zrekonštruovaný a v oveľa lepšom stave. Moja predstava o reálnej cene bola určite pod 70 000, čo by na začiatok pritiahlo nejaký záujem a za nejakých 65 plus by sa to mohlo predať. A dnes by som si na to už iba matne spomínal. Realita je však taká, že pred ukončením spolupráce sme aj tak boli na cene 65 000, stále nepredané a posledná ponuka bola 53 000 eur, ktorú keď som predostrel majiteľom, tak som ukončili spoluprácu. Výsledok je nespokojný zákazník, nepredaná nehnuteľnosť, dehonestovaná cena a naštrbená moja dobrá povesť ako profesionála v odbore, čo znižuje dôveru a chuť ľudí spolupracovať s realitkou. Pritom som to vedel od začiatku, ale nedal som na svoj úsudok a skúsenosti a radšej som čakal na zázrak, ktorý sa